čo chcem od vás, dotiahnem peťa do diaľky, hlava, zatiahnem ramena, tak, takisto. Tak, výborné. Zatlačte do dielky druhú, dobre? Pravo na stranu, žiadne zákon. Žiadne zákon. Dobre. Meníme cvik. Teraz pôjdeme tento. Zase prvá noha, pozerajte, vyťahne tú druhú. Pokrčím kolene. Tak si dáš sem niekde. Obe dve ruky chytia sem a zaťahne. Aj. Tá druhá noha môže byť mierne pokrčená, môže byť si, dobre? Peta smeruje nahor, dobre? Peta smeruje pekne nahor a ramienka zatiahne. Aby som mal dvete dlhý krk a ramena zatiahnuť, áno? Toto je veľmi pekné. Toto je takáto katastrofa, ktorá to je zbačená noga o zaštičku, ale krčku druhú nohu. Pekne, Peťa nesmeruje nahoru. Môže byť. To je tiež dobré. Vymeníme. Skúste sa mi ráno šapu. Od, Marko, nastav. Štivo. Sadiem si na zadok, ideme motylíka, krva vystriem, môžeš pekne takto, bokom aj vyčere. Tak, pekne zadku, preťahnem, vystriem krvá pekne. Tak, hlavu pekne hore, kolena čo najnižšie vred, proste aj dvie sa vám. Tak, pekne zadku, kolena od seba, kolena pekne vystretý. Dobre, výborné. Dajte si nohy trošku dopredu. Tak, predklon. Takže sa snažím čelom alebo hlavou boku. Ten si priťahne sa k tým bodom. Pekne bola vykrvá. Pekne na priťah nemá tam byť nejaká bolesť, pekne hlavne by sa mala boku. Zde občas určite. Aj. Ešte 5 sekúnd. Výborne, pozrite sa na nohy, teraz jednu pohľa. Druhá nohy ide bokom. Tak, pokrčená. Teraz pekne krpár vystrví. Tam, kam smerujú nohy, tak na druhej strane sa ruka prihlási pekne vysoko. Chytí sa za zápestie, vyťahne tu ešte vysoko, hlava pekne hore, hej, a robí úklon do strany, takže to ťahá aj hore, aj do strany. Áno? Aj. Počujem trošku. Môžete môžete trošku aj viac dopredu, do predĺženia, cítim
zadok na tej pokrčenej. Vymeníte nohy, skúste, skúste to presne, skúste to presne. Postanem na bruchu, dal byť ešte chce, hej, daj sa na dlane, vyťahni sa hore, aj, ale ruky to, od seba, hlava, kde je dozadkový ser hore, aj, môže byť, a dlhý krk chce, nie taký, nadstrojí, hej, to nezakláňa sa. Aby rami, a nie zákon hlavy, túto vyťahne, aj, toto bolo ono. Vyťahne krky, nie, hej. Šup, šup. Mostík rýchlo. No, tak mi vytiahnu Laura na výhľad, že som rád, že tu je v strede. Rozumiem. Dobre. Fajn, čo chcem posledne od vás? A poďte, postavíte sa tu ku mne, pred kameru. Nepovieme ahoj, ideme ešte. Chcem natiahnuť prstný sval a to tak, že maličkovú hranu o niečo opriem, v tomto prípade ja som tá tyčka. Dobre? A dáš si dopredu pravú nohu, poďte ďalej, že to natáča. Tak, hlavu vytočí do strany a natiahuje prstný sval v prvej polo. To je to. Treba sa niekde zaprieť, to je jedno, či to je stena, alebo či sú to dvere, záruky, alebo hocičko. Druhá. Ten istý cvik ide, kde mám ruku v upažení po krčmo, zaprem o stenu lakeť a naťahujem prstný sval. Poďte hlava do strany. A veľmi dôležité, druhý cvik je veľmi dôležitý. Rucho trošku pevnejšie, pánu tlačí trošku dopredu, nie do zákonu. A tretí, o tú zárubnu sa chytím a naťahujem tak. Hej. Na jednu stranu, aj na druhú stranu. Dobre, to bude posledný cvič, čo chcem od vás a každý z vás to spraví pri stene. Dobre, teraz nech sa páči a my ten stretching máme celý hotový.